Ešte pre upresnenie, aby som doplnil túto záležitosť, bolo navrhnutá suma pre družstevník Sečovská Polianka vo výške 15 000 eur, čo bolo navrhnuté vzhľadom na úsporné opatrenia a priority obce zo strany, dá sa povedať, tvorcov tohto rozpočtu. Pričom tí, ktorých sa to bytostne dotýka, čiže futbalový klub, by mali požiadavku, ak sa nemýlim, 20 000 eur na chod. Padol tu návrh pána poslanca Celucha ešte tú čiastku, ktorá vlastne je už odnížená o tých 5 000 eur, čiže je 15 000-ová, znížiť ešte o ďalšie 2 000. Je to dosť závažné rozhodnutie. Tá položka tých 13 000, že sme nezabudli, že tam ešte majú 3 000 na držbu a 1 000 na športové podujatia, čiže keď to spýtame, tak majú 7. Ja by som len chcel povedať, že keď chceme hrať 5. ligu, potrebujeme 18 000 eur, že by sme mohli hrať. Neviem, či to s tým, čo chcete schváliť, dokážeme niečo. To je na vás, že či chceme hrať ďalej 5. ligu, aby sme, lebo 10 rokov sme sa snažili postúpiť do 5. ligy a po prvom roku ideme odchádzať z 5. ligy. Tak keď tak schválite rozpočet, ako navrhujete, takže týmto končí futbal v Sečovskej Polianke. 13 ide tam, potom máte tam 3 000 na udržba, športový ihrisk, to je číslo posledné, ja neviem, čo tam je, a 1 000 ešte na športové podujatia. Keď to ščíta sa dohromady, sú tam rozpočty. To je všetko pre futbal. A keď to ščíta sa, tak to je 17 000. By som ešte k tomu, že sa nerozvíja mládežnícky šport, tak myslím, že my ako telovýchovná jednota sa snažíme ako najlepšie vieme, lebo hovoríme, že majú nové veci, majú autobus, majú trénerov, to už je na nich, či chlapci budú chodiť na tréningy. Žiaci sa rozvíjajú, lebo je ich na tréningu 25, ale dorastenci sú 11 a na zápas idú 10. Takže my to nevieme ovplyvniť tých chlapcov. My sa snažíme pre nich urobiť podmienky, však vidíte, že máme podmienky na to, aby chlapci tu chodili. Tak hovorí pán Jurko, že čo sa týka ohľadom žiaku, tu nie je problém, tak hovorí, tu chlapci chodia 30 na ihrisko, čo pomaly niekde vstúpiť, chlapci majú žiaci záujem, majú lopty, majú všetko. Takže príklad, momentálne teraz máme 50 lopt na futbalovom ihrisku. Niekedy Gačkov malo 6 lopty, dneska tam máme 50 lopt. Ide o najväčšiu položku v našom rozpočte, tak preto dovolíme trošku aj takú diskuziu, dá sa povedať, benevolentnejšiu. Zmenilo sa niečo v tom návrhu? Ja navrhujem, to má niečo iné, nech návrh. To je stanovisko z finančnej komisie. Nie je to len môj návrh, ale viacerý. Je z vašej strany ešte diskusia na danú tému. Vyjadrili sa predstavitelia TE. Čo ja vám tak? Finančná komisia. Myslím, že aj stanovisko zo strany obecnej rady by bolo potrebné. Obecná rada navrhovala 13 500. To už bude druhý návrh, samozrejme, keď neprejde prvý. Takže vlastne tie návrhy sú dosť také zhodné. Takže ak diskusia z vašej strany nie je, nikto už nechce danej problematike, tak som povinný dávať hlasovať o návrhu. Dúfam, že ho produkujem správne, takže som ho správne pochopil. 13 000 bude 3 000 na dorastencov a žiakov, 30 potom na Ačko, plus ešte majú tých 3 000 na udržbači čo a 1 000. Takže to je v podstate, že to je 17 000? My sme od cirkvám a náboženským spoločnostiam návrhu pôvodných 2 000, návrh z radu 4 000. Čiže po 2 000. Zdôvodnenie vlastne je aj v tom materiáli, čo sme dostali, pokračujúce ešte rekonštrukcie uvažované na jednej a na druhej fare. Respektíve niektoré boli častočne zrealizované, ešte nevysporiadané finančne. A takisto tiež sme chceli
zohľadniť vlastne tie potreby tých ľudí, čo chodia, čo vlastne väčšina chodí do tých cirkví a do jedného druhej a vlastne na prevádzku bežnú, to znamená plyn a elektrina mesačné výdavky 20 000 korún alebo v korunách. Takže aspoň s malým spôsobom trošku prispieť na to pre potreby možno poslednej časti obyvateľstva.